teda víš, že ako pôjde potom na preteky do Oslána a do všetko ide tie autá robiť, keď to tam idú roztrískavať. Založiť ho na dielňu. A už ani do roboty nemusíme chodiť potom. Myslíš? Boha, ja neviem, či sa oživíme. Keď ho otočí tak cez strechu a mama keď ho ešte uvidí, tak hneď mu to zarazí. Bude výslovný zákaz. Má prilbu za blízke. Hneď bude, na čo si robil tie dve deti, kto sa bude o ne starať, keď sa chceš zabiť. Za blízke má prilbu. Raz tak ide cez strechu, neboj sa. Aj tak jedno, ešte keď sa tam dá ten rám. No, ten rám drží, to teraz je o hovne. To hej. Nie, že spadneš pre Boha. Dávaj si trošku pozor. Trošku viac pridáš asi hneď na chrbte. A to je pozá krutá, to sa musíš dobre držať, no. To ťa hneď vykotí. Aha. To je nie na rýchlosť. Pekná sobota za nami zase. Tomu ver. Večer pivo a ideš. Chciplo to?